a Pane, že dodáva proste Pána žatvy, aby poslal robotníkom. Takže treba sa modliť, aj prinášať obety za to, aby sme mali vždy dobrých a dostatok kňazov. A nielen spiska dieceza, ale celá cirkev. Teraz novokňazi dajú svoje novokňazské požehnanie mne ako svetiteľovi, potom vám a ja završím požehnaním túto liturgickú slávnosť. Všetkých anielov ako svätých, Mikuláše, nášho Boha,